Dobrý deň, volám sa Renata, som lekárka, v tomto videu vám poviem všetko, čo potrebujete vedieť o Germivire, zostaňte so mnou až do konca tohto videa, pretože mám dôležité informácie, ktoré vám pomôžu. Prvá vec, ktorú musíte vedieť o Germivire je, že sa predáva len na oficiálnej stránke, aby som vám pomohla, nechala som odkaz na oficiálnu stránku v popise tohto videa, aby ste zbytočne nemíňali peniaze nákupom na falošných stránkach a nepoškodili si zdravie. Možno sa teda pýtate, čo je germivír a či naozaj funguje, a odpoved je áno. Germivír je liek, ktorý potrebujete, aby ste si mohli užívať zdravý život bez parazitov. Tento inovatívny doplnok využíva jedinečnú kombináciu klinicky overených prírodných zložiek, ktoré pomáhajú pri čistení orgánov a tkaní tela a neutralizujú intoxikáciu spôsobenú parazitárnymi infekciami. Pomocou germiviru môžete tiež regenerovať sliznice čistiť krv, lymfu a vnútrobunkové tekutiny, normalizovať oxidačno-redukčnú rovnováhu, ktorá môže ohrozovať tvorbu rakovinových buniek. Okrem toho tento účinný doplnok pomáha odstraňovať vredy a gastritídu, ničí baktérie zodpovedné za tieto stavy a obnovuje normálne funkcie postihnutých orgánov. A tým sa výhody nekončia. Germivir tiež zlepšuje zdravie tráviaceho traktu a môže zlepšiť vzhľad pokožky, vlasov a nechtov pretože je jedným z najpredávanejších germivír používajú tisíce ľudí na celom svete a nikto sa nesťažoval na vedľajšie účinky. Ak trpíte papilómami, zlým dychom, alergiami, kožné vyrážky a začervenanie, časté prechladnutie, bolesť hrdla, upchatie nosa, chronickú únavu, časté bolesti hlavy, zápchu alebo hnačku, bolesti klobou a svalov. Nervozita, nespavosť a poruchy chuti do jedla alebo tmavé kruhy pod očami. Riešenie je jednoduché, stačí zmiešať čajovú lyžičku prášku Germivir v 250 ml vášho obľúbeného nápoja a pretrepať, aby sa dobre rozpustil. Ideálne je užívať ho ráno, aby ste si jeho účinky udržali počas celého dňa a večer, aby ste pomohli telu v procese trávenia. A čo skoro sa zbavíte parazitov a ich vajíčok, normalizujete stav a funkciu pankreasu, odstránite alergickú dermatitídu, zbavíte sa gastritídy, vredov a hnačky, odstránite anémiu a odstránite bradavice a výrastky. Buďte však veľmi opatrní, všetky tieto výhody môže poskytnúť len originálny germivír. Vysoký dopyt po tomto výrobku spôsobil, že sa objavilo mnoho falzifikátov, ale originálny germivír sa predáva len na svojej oficiálnej webovej stránke, falšované výrobky nielenže nefungujú a pripravujú vás o peniaze, ale tiež, môžu ohroziť vaše zdravie. Aby som vám teda pomohol, Vložil som odkaz na oficiálnu webovú stránku do popisu tohto videa, čím si môžete byť istý, že dostanete originálny výrobok. Stačí kliknúť na odkaz a budete presmerovaní na oficiálnu webovú stránku výrobcu a budete si môcť objednať. Po vyplnení formulára počkajte na telefonát agenta, ktorý potvrdí vašu objednávku. Upozorňujeme, že číslo sa môže zobraziť ako neznáme. Ak na hovor neodpoviete, vaša objednávka nebude spracovaná. Preto si to uvedomte a keď vám zazvoní telefón, zdvihnite ho. Vaša objednávka vám bude doručená domov v priebehu niekoľkých dní a za výrobok budete musieť zaplatiť až pri jeho prevzatí doma. Ale poponáhľajte sa, tisíce ľudí na celom svete objavujú úžasné účinky germiviru a objednávajú si až tri kusy naraz, aby sa zachovala kvalita výrobku, ročne sa vyrobí len 3000 kusov germiviru, to znamená, že vám môže dôjsť ten váš, preto sa poponáhľajte a kúpte si ho skôr, ako dôjde. Nezabudnite, že tento výrobok sa predáva len na oficiálnej webovej stránke a odkaz na oficiálnu webovú stránku je v popise tohto videa. Dúfam, že vám toto video pomohlo, nech ste s Bohom, dovidenia.